Dobrý deň alebo dobrý večer želám každému. Som Žaneta, astrologička, hypnoterapeutka a hneď na úvod vás poprosím. Aplikujte na seba jedine to, čo s vami rezonuje, pretože toto je všeobecný výklad a ja váš osobný horoskop nevidím a jedine váš osobný horoskop je pre vás na mieru šitý. Teraz vítam každého, kto má ascendent alebo slnko v baranovi. Spln 13. apríla v noci bude mať mimoriadne silný vplyv, ktorý môžete pociťovať plus minus 2-3 dní pred splnom alebo po splne, avšak jeho vplyv bude dlhodobý, môže sa prejaviť od 1 do 6 mesiacov. Vo váhách sa snaží nastoliť poriadok a harmóniu, vyváženosť u vás. Predovšetkým vo vzťahu s partnerom akéhokoľvek charakteru. Zároveň vládca váh Venuša vám poskytuje možnosť hlavne v láske, ktorá súvisí s cudzinou alebo s akoukoľvek formou liečenia, alebo vám poskytuje možnosť zarobiť si, či už z nejakých tajných obchodov, alebo zo styku s cudzinou, alebo ak to súvisí nejakým spôsobom s liečiteľstvom. Mars vám dáva šancu, ale aj výzvu k tomu, aby ste si urobili poriadok v rodine, v rodinných vzťahoch, v bývaní, hlavne ak ste precitliveli už z rôznych rozporov alebo napätia. Určite dôjde k nejakým zmenám vo vašej rodine alebo vo vašich rodinných vzťahoch alebo v bývaní, ale jedna kapitola sa uzatvára a druhá sa otvára. Ak ste emocionálne vyvedení z rovnováhy v poslednej dobe, môže to súvisieť s transgeneračnými, podvedomými blokmi, traumami, ktoré máte teraz naozaj možnosť spracovať a nechať minulosť minulosťou. Niektorým z vás sa otvára možnosť žiť v cudzine. Toto všetko slúži skutočne tomu, aby ste sa zbavili zranení a traum, ktoré ste mohli veľmi intenzívne pociťovať, vnímať, či už na telesnej alebo psychickej úrovni. Slnko s Cheirónom je v opozícii so splnom. Slnko vám osvetlí, vysvetlí, kde je to vaše skutočné, ale osobné cheironovské zranenie a slnko teraz dokáže spáliť všetky prekážky, dokonca aj choroby. Veľmi vám držím palce, teším sa na vás opäť na budúce. Ak ste spokojní s mojou prácou, budem veľmi rada, ak ju motivujete lajkom, odberom alebo zdieľaním. Dovidenia. Teraz vítam každého, kto má ascendent alebo slnko v Bíkovi. Som Žaneta, astrologička, hypnoterapeutka a aj vás na úvod poprosím, aplikujte na seba jedine to, čo s vami rezonuje, pretože toto je všeobecný výklad a ja váš osobný horoskop nevidím a jedine váš osobný horoskop je pre vás na mieru šitý. Spln 13. apríla v noci bude mať mimoriadne silný vplyv, ktorý môžete pociťovať plus minus 2-3 dní pred splnom, ale aj po splne. Ale jeho vplyv bude dlhodobý, môže sa prejaviť od 1 do 6 mesiacov. Vo váhách sa snaží nastoliť poriadok a harmóniu, vyváženosť u vás predovšetkým vo vašej práci, v každodennom živote, v zdraví. Zároveň vládca váh Venuša vám poskytuje možnosť hlavne v tom, že vás odmení šťastím v prípade, ak ste sa naozaj rozhodli zmeniť vaše životné plány a aj to, ako získavate odmenu z vašej kariéry, alebo vás odmení aj v tom, ak zmeníte čosi v otázkach, ktoré sa týkajú lásky, alebo na druhej strane, ak
niečo zmeníte v spojitosti s okruhom vašich kamarátov. Mars vám dáva šancu, ale aj výzvu k tomu, aby ste sa zbavili prípadných adikcií, dlhov, zlej práce, alebo tlaku z práce, alebo ak máte problémy so susedstvom, alebo prípadne aj s mladším súrodencom, alebo so strýkom, alebo s tetou. Počas splnu buďte vy prezieraví pri riadení. Určite máte možnosť k tomu, aby ste zmenili niečo vo vašej práci, dokonca vašu prácu. Máte možnosť zmeniť niečo v každodennom živote, aj keby sa to malo týkať len toho, ako budete dochádzať do práce. Teraz máte možnosť zistiť pôvod a korene vašej samosabotáže. Slnko s Chirónom je v opozícii so splnom. Slnko vám osvetlí, vysvetlí, kde je to vaše skutočné chirónovské zranenie. U vás je to v prvom rade nejaký podvedomý program alebo transgeneračne prenášaná trauma. Slnko má teraz obrovskú moc pomôcť vám v tom, ako sa úplne zbaviť samosabotáže, aby ste boli zdraví a silní a aby ste sa naozaj dokázali tešiť aj z maličkostí, aby sa vám vrátila radosť zo života. Veľmi vám držím palce. Ak sa vám páči moja práca, určite budem rada, ak ju motivujete lajkom, odberom alebo zdieľaním. Všetko dobré, dovidenia. Teraz vítam každého, kto má ascendent alebo slnko v blížencoch. Som Žaneta, astrologička, hypnoterapeutka a aj vás na úvod poprosím, aplikujte prosím na seba jedine to, čo s vami rezonuje, pretože toto je všeobecný výklad a ja váš osobný horoskop nevidím a jedine váš osobný horoskop je pre vás na mieru šitý. Spln 13. apríla v noci bude mať mimoriadne silný vplyv, ktorý môžete pociťovať plus minus 2-3 dní pred splnom alebo po splne, avšak jeho vplyv bude dlhodobý, môže sa prejaviť od 1 do 6 mesiacov. Vo váhach sa snaží nastoliť poriadok a harmóniu, vyváženosť u vás. Predovšetkým vo vašej kreativite, v láske, v otázkach detí. Zároveň vládca váh Venuša vám poskytuje možnosti hlavne v kariére a vo vašom spoločenskom postavení, vo vašom status quo. Mars vám dáva šancu, ale aj výzvu k tomu, aby ste sa zbavili prípadného napätia, bolesti, pochádzajúcej z vašej rodovej línie, ktorá sa podpísala na tom, ako sa vnímate, akú máte seba úctu alebo rebríček hodnôt. Niektorí blíženci ste mohli mať v poslednej dobe problémy so zubami alebo s príjmom potravy. Často to bolo u vás na nervovom alebo teda stresovom základe. Mars vás pobáda počas tohto splnu, aby ste doriešili maximálne do 6 mesiacov emocionálne napätie v rodine, prípadne starosti, ktoré súvisia s deťmi, či ich napríklad dokážete pustiť. Slnko s Chirónom je v opozícii so splnom. Slnko vám osvetlí, vysvetlí, kde je vaše skutočné chirónovské zranenie. U vás je to v prvom rade čosi, čo môže súvisieť s vašimi dlhodobými životnými plánmi, so ziskmi z kariéry, kvôli čomu ste možno zažili veľa prebdených nocí.
Niekedy nás osud chráni tým, že nedostaneme, čo chceme a odmení nás niečím, na čo ani nepomyslíme. Držte sa slov pána Vericha, že keď sa nejedná o život, tak sa jedná o houblajs. Vás teraz osobne chráni Jupiter, na to nezabúdajte. Veľmi vám držím palce, teším sa na vás opäť na budúce. Ak sa vám páči moja práca, určite budem rada, ak ju motivujete lajkom, odberom alebo zdieľaním. Ešte raz všetko dobré, dovidenia.